No a o šafárení s európskymi peniazmi máme ďalší dôkaz. Ako inak sa dá nazvať nevýhodný nájom za peniaze z eurofondov? Metodicko-pedagogické centrum v Prešove platí až o 100% predražené nájomné. Prešovské metodicko-pedagogické centrum sídli v tejto veľkej budove, no ďalších 35 zamestnancov z rómskeho projektu by sa vraj už do nej nemošlo. Prenajali si preto priestory v budove na Levodskej ulici. Administratívni pracovníci odtiaľto riadia celonárodný projekt zameraný na vzdelávanie najmä rómskych žiakov. Z našho projektu je hradených 3000 pedagogických zamestnancov, ktorí na školách realizujú záujmovú činnosť so žiakmi. Z Bruselu im na to poslali 27 miliónov eur, možno aj preto si dovolia platiť predražené nájomné, mesačne viac než 6700 eur. Bežne sa pohybujú nájmy od 5 do 9 eur za meter štvorcový na mesiac. No metodicko-pedagogické centrum platí za meter štvorcový mesačne až 15 eur. Zmluvu uzavrelo bývalé vedenie na 40 mesiacov. Nová riaditeľka centra sa rozhodla na podnet ministra školstva všetky nevýhodné zmluvy zrušiť. Táto zmluva bola vyhodnotená ako neefektívna a finančne neúmerná. Majiteľovi priestorov už poslali výpoveď z nájmu. Ministerstvo chce projektových manažérov aj tak presťahovať bližšie k učiteľom. Je to možné, že to bude práve vo školských priestoroch. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.